Dnes si ukážeme zoxidovaný kov v kombinácii materiálov Roxidan a Forma. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Dekorfond. Tak, podklad už máme pripravený a môžeme si nájsť jednu vrstvu formy. Poďme na to. Pre vypracovanie štruktúry použijeme húbku, s ktorou celú štruktúru vieme upraviť. Môžeme si to tak kade-tade poťukať. Ideálne je, ak je húbka poriadne navlhčená. Štruktúru máme pripravenú, po zaschnutí si to dofarbíme. Ak to máme vyschnuté, tak si finálny výsledok dofarbíme farbami Roxidan. Je to úplne na vás a na vašej technike, čo chcete dosiahnuť. Ideálne je to robiť pomocou morskej huby, ktorú si viete zakúpiť taktiež na e-shope, ako aj ostatné nárade. Keďže tieto farby sú trblietavé, je potrebné, aby ste to naniesli na celý povrch. Kombináciu farebného prevedenia si viete vytvoriť podľa vlastnej fantázie a vlastnej predstavy. Ak to máte dofarbené, nechajte to presnúť nejakú polhodinku a môžete si užívať svoje krásne umelecké dielo. Roxidan ponúka autentický efekt z oxidovaného kovu, ktorý dodáva stenám výrazný industriálny charakter. V kombinácii s podkladom Forma vzniká jedinečná textúra.